Štvrtá postná nedeľa nám prinesie Evanjelium podľa Lukáša 15. kapitola 1. až 3. verš a potom 11. až 32. verš. K Ježišovi sa približovali všetci mýtnici a hriešnici a počúvali ho. Farizeji a zákonníci šomrali. Tento prijíma hriešnikov a jedáva s nimi. Preto im povedal toto podobenstvo. Istý človek mal dvoch synov. Mladší z nich povedal otcovi: Otec, daj mi časť majetku, ktorá mi patrí. A on im rozdelil majetok. O niekoľko dní si mladší syn všetko zobral, odcestoval do ďalekého kraja a tam svoj majetok hýrivým životom premárnil. Keď všetko premrhal, nastal v tej krajine veľký hlad a on začal trieť núdzu. Išiel teda a uchytil sa u istého obyvateľa tej krajiny a on ho poslal na svoje hospodárstvo svine pásť. I túžil nasýtiť sa aspoň strukmi, čo žrali svine, ale nik mu ich nedával. Vstúpil teda do seba a povedal si: Koľko nádeníkov u môjho otca má chleba na zvyš a ja tu hyniem od hladu. Vstanem, pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu: Otče, zhrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Prijmi ma ako jedného zo svojich nádeníkov. A vstal a šiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec a bolo mu ho ľúto. Pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Syn mu povedal: Otče, zhrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Ale otec povedal svojim sluhom: Rýchlo prineste najlepšie šaty a oblečte ho. Dajte mu prsten na ruku a obuv na nohy. Priveďte vykrmené tela a zabite ho. Jedzme a veselo hodujme, lebo tento môj syn bol mŕtvy a ožil, bol stratený a našiel sa. A začali hodovať. Jeho starší syn bol práve na poli. Keď sa vracal a približoval sa k domu, počul hudbu a tanec. Zavolal si jedného zo sluhov a pýtal sa, čo sa deje. Ten mu povedal: Prišiel tvoj brat a tvoj otec zabil vykrmené tela, lebo sa mu vrátil zdravý. On sa však nahneval a nechcel vojsť. Vyšiel teda otec a začal ho prosiť. Ale on odpovedal otcovi: Už toľko rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvoj príkaz. A mne si nikdy nedal ani kozliatko, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, čo ti prehýril majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené tela. On mu na to odpovedal: Syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo ja mám, je tvoje. Ale patrilo sa hodovať a radovať sa, lebo tento tvoj brat bol mŕtvy a ožil, bol stratený a našiel sa. Vypočuli sme si podobenstvo o marnotratnom synovi, podobenstvo, ktoré mnohí považujú za najkrajšie podobenstvo z celého Evanjelia. Ako zvykneme vnímať toto podobenstvo? Vnímame ho ako podobenstvo, ktoré má povzbudiť hriešníkov, aby sa po spáchaní hriechu nebáli vrátiť naspäť k Bohu. Nestretnú sa s prísnym a krutým Bohom, ktorý ich potresta, ale stretnú sa s milosrdným a milujúcim Otcom, ktorý ich príjme. Skúsme v tejto chvíli ísť trochu viac do hĺbky tohto krásneho evanjeliového textu, aby sme odhalili jadro a podstatu tohto podobenstva, ktoré nám Pán Ježiš vyrozprával. Musíme si uvedomiť, že v centre podobenstva je otec, ktorý má dvoch síce rozdielných synov, ale predsa je tu niečo, čo ich spája, čo majú spoločné. Ani mladší syn, ani starší syn nie je presvedčený o otcovej láske. Oboch synov musí otec presviečať o tom, že ich miluje. Musí ich presviečať o svojom milujúcom srdci. Toto majme stále na pamäti. Okrem toho je veľmi dôležité a nevyhnutné hneď na začiatku si povedať a ujasniť, komu je vlastne toto podobenstvo adresované. Potom môžeme oveľa lepšie pochopiť zmysel tohto podobenstva. Na začiatku podobenstva sme počuli túto vetu. K Ježišovi sa približovali všetci mýtnici a hriešnici
a počúvali ho. Aj na základe tejto vety začneme mať dojem, že pán Ježiš hovorí podobenstvo predsa tým mýtnikom a hriešnikom, ktorí ho obklopili a ktorí ho počúvali. A teda počúvali aj toto podobenstvo. A znova teda to naše vnímanie podobenstva v tom zmysle, že je určené pre tých hriešnikov, aby sa nebáli vrátiť sa po hriechu naspäť k nebeskému Otcovi. Ale nie je to vôbec tak. Adresátmi tohto podobenstva nie sú hriešnici. Adresátmi tohto podobenstva sú farizei a zákonníci, ktorí si o sebe myslia, že sú spravodliví a dokonalí. Farizei a zákonníci šomrali. Tento príjma hriešnikov a jedáva s nimi. Preto im povedal toto podobenstvo, farizejom a zákonníkom. Čiže cieľom podobenstva nie je obrátiť hriešnikov. Cieľom podobenstva je obrátiť spravodlivých, alebo aspoň tých, ktorí si myslia, že sú spravodliví a dokonalí. A práve starší syn v podobenstve reprezentuje túto skupinu ľudí, farizejov a zákonníkov. Ako budeme ďalej v tomto texte podobenstva vidieť, on je ten syn, ktorý skôr potrebuje obrátenie ako ten mladší syn. Ale poďme pekne po poriadku. Istý človek mal dvoch synov. Mladší z nich povedal otcovi: Otec, daj mi čas majetku, ktorá mi patrí. Mladší syn teda v istom okamihu opúšťa dom otca. Môžeme sa spýtať prečo. Nájdeme dva dôvody. Prvým dôvodom je nespokojnosť mladšieho syna, nakoľko vníma otca ako človeka, ktorý dáva iba príkazy, nariadenia, vyžaduje, aby sa tieto nariadenia do bodky dodržiavali. A tak mladší syn má pocit, že ho otec oberá o slobodu. Preto prichádza za otcom a pýta si časť svojho majetku, časť svojho dedičstva. Všetkým nám je jasné, že syn dostáva dedičstvo až po smrti svojho otca. Ak teda ešte za života otca prichádza syn za otcom s touto požiadavkou, je to neúctivé, je to drzé, je to urážka otca. V podstate syn otcovi týmito slovami hovorí: pre mňa už viac neexistuješ. Pre mňa si mŕtvy. A keďže si zomrel, môžem dediť. Daj mi časť dedičstva, ktoré mi patrí. Pre mňa viac neexistuješ. Pre mňa si mŕtvým človekom. Kniha Deuteronomium v 21. kapitole veľmi jasne špecifikuje, ako sa má rozdeliť majetok otca. Má sa rozdeliť na taký počet dielov, aby starší syn, prvorodený, dostal dva podiely z dedičstva a mladší syn jeden podiel. Čiže, ak má otec dvoch synov, tak sa majetok rozdelí na tri časti. Dve časti pripadnú staršiemu synovi a jedna časť pripadne mladšiemu synovi. Ak by mal otec 10 synov, tak sa majetok rozdelí na 11 časti. Dve časti pripadnú najstaršiemu synovi, ostatní synovia si zoberú po jednej časti. Ak má otec aj dcéry, vtedy sa podiel synov znižuje smerom nadol, pretože dcéra síce nededí nič z otcovho majetku, ale dostáva veno. Aj na to treba pamätať. Samozrejme, že otec môže už počas svojho života rozdeliť majetok medzi svoje deti, je to dovolené, ale vždy to musí byť iniciatíva otca. Nikdy s touto myšlienkou nemôže prísť syn. A ak už otec za svojho života rozdelí majetok a syn príjme časť svojho dedičstva, vtedy mu vzniká povinnosť postarať sa o svojich rodičov v ich starobe. Tak ako hovorí predpis knihy Exodus: cti svojho otca, svoju matku, aby si predĺžil svoje dni v krajine, ktorú ti dáva Hospodin, tvoj Boh. Keď to teda všetko zhrnieme a spočítame, tak nám vychádza, že mladší syn má na svedomí takéto hriechy. Prevzal iniciatívu, ktorá patrí iba otcovi, správa sa k otcovi, ako by už bol mŕtvy,
ignoruje záväzky voči rodine, najmä voči svojim starým rodičom a nakoniec rozbíja svojim odchodom rodinné vzťahy. Takéto správanie je hanebné. Ak by to nebolo podobenstvo, ale takáto situácia by sa reálne v Izraeli odohrala, otec by sa hanbil za takéhoto svojho syna. Hanbil by sa, že vôbec vychoval takéhoto syna. Celé okolie, susedia, širšia rodina by takýmto synom opovrhli, a nielen synom, ale aj otcom, za to, že pristúpil na synové požiadavky. A všetci by v duchu ďakovali Bohu, že takéhoto syna nemajú. To je teda prvý dôvod, prečo mladší syn opúšťa dom otca. Necíti sa byť v ňom slobodný a má pocit, že otec je ten, ktorý mu iba prikazuje, nariaduje, ale nič nedovoluje. Potom je tu druhý dôvod. Tým druhým dôvodom je jeho starší brat. Starší brat je človek sebecký, človek zahladený len do seba, človek, ktorý si zakladá na svojej dokonalosti, ako to uvidíme o chvíľu v ďalšom texte podobenstva. Je to človek, ktorý sa vyvyšuje nad ostatných, aj nad svojho mladšieho brata, ktorého nepovažuje za nič. Zrejme, mladší syn už nevedel dlhšie vydržať takéto správanie svojho staršieho brata a aj preto sa nakoniec rozhodol opustiť dom svojho otca. Ako pokračuje príbeh mladšieho syna ďalej, veľmi dobre to poznáme. Odíde teda s peniazmi do ďalekej krajiny, kde ich minie hýrivým spôsobom života, začne trieť núdzu, až sa nakoniec uchytí u istého hospodára, u ktorého pasie svine, a túži sa nasýtiť aspoň tými strukmi, čo žerú svine. To je obraz človeka, ktorý padol na samé dno. Aj v našej kultúre je svinia symbolom podlého, zlého, hriešného, nečestného spôsobu života. O to viac v Izraeli, vzhľadom k tomu, že svinia je nečisté zviera. Tak ako o tom hovorí kniha Deuteronomium. Aj svinia, ktorá síce má rozdvojené paprčky, ale neprežúva, je pre vás nečistá. Ich meso nesmiete jesť a ich zdochlín sa nedotýkajte. Židia sa vyhýbali akémukoľvek kontaktu so svinou. Bolo to nečisté zviera. Kto prišiel do kontaktu s týmto zvieraťom, stal sa nečistým. Čiže výber tohto zvieraťa v podobenstve nie je náhodný, nie je to jedno, medzi akými zvieratami sa mladší syn ocitol. Práve tým, že sa ocitol medzi sviňami, chce sa zdôrazniť to, že padol na úplné dno. A práve vtedy mladší syn vstúpil teda do seba a povedal si: koľko nádeníkov u môjho otca má chleba na zvyš a ja tu hyniem od hladu. Vstanem, pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu: otče, zhrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Príjmi ma ako jedného zo svojich nádeníkov. Po vypočutí týchto slov môžeme mať pocit, že mladší syn nastúpil na cestu takého skutočného obrátenia. Vstúpil si do seba, povedal krásne slová, ktoré si premyslel, ktoré povie otcovi. Máme pocit, že si uvedomil svoju chybu a chce to všetko napraviť. Nie je to tak. V tejto chvíli mladší syn je ešte stále sebeckým človekom, ktorý je zahladený sám do seba. Chce sa vrátiť domov, ale nie kvôli otcovi, ale kvôli sebe samému. Ešte stále ho netrápi to, že otcovi zlomil srdce. On sa nechce vrátiť domov kvôli otcovi, lebo vie, že otec sa trápi, že čaká na svojho syna, premýšľa, čo je s jeho synom, že by sa veľmi potešil z jeho návratu. On to nejde urobiť pre otcovu radosť, šťastie, spokojnosť, aby napravil tú chybu, ktorú spôsobil, aby odčinil urážku, ktorou urazil svojho otca. On sa v tejto chvíli chce vrátiť domov pre seba samého. On si to totižto veľmi dobre spočítal. Ja tu nemám nič. Som pastierom svíň, sýtim sa strukmi, ktoré žerú aj svine. Ale keď sa vrátim domov ako nádenník, ktorý dostáva mzdu za svoju prácu, tak dostanem peniaze. A tie peniaze spôsobia, že ja sa budem mať lepšie. Môj život bude lepší.
kvalitatívne hodnotnejší. Mladší syn sa chce vrátiť domov, ale chce sa vrátiť nie kvôli otcovi, ale kvôli sebe samému. Ide teda k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec a bolo mu ho ľúto. Pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Otec, keď vidí svojho syna prichádzať, urobil presne to, čo hovorí evanjelium. Otec sa správa prekvapujúco. Musíme povedať, že otec sa správa nedôstojne. V izraelskej kultúre bolo nedôstojné, aby dospelý muž, otec, bežal na verejnosti. A tu otec beží naproti svojmu synovi. Po druhé, bolo nedôstojné, aby bol otec iniciátorom obnovenia vzťahu, aby otec prvý urobil krok k zmiereniu. To mal byť vždy syn, aby takto prejavil úctu voči svojmu otcovi, zvlášť tedy, ak ho predtým urazil. No a po tretie, musíme si uvedomiť, že mladší syn prichádza ako pastier svíň, je nečistý. A každý, kto sa dotkne pastiera svíň, takisto sa stáva nečistým človekom. A predsa toto všetko jeho otec urobil. Prečo? Povieme z lásky, lebo miluje svojho syna. Áno, aj. Iste, je tam motív lásky. Ale otec má v tejto chvíli aj jeden veľmi pragmatický dôvod a motív. Otec si veľmi dobre uvedomuje, ako zmýšľa celá komunita o jeho mladšom synovi. Veľmi dobre vie, že všetci v tejto komunite mladšieho syna odsúdili. Preto sa otec ponáhla, aby bol prvý pri synovi, aby predbehol všetkých z tejto komunity, lebo keď budú vidieť, že otec synovi odpustil, že otec znova prijíma syna, tak nikto z komunity už nebude mať odvahu syna odsúdiť. Lebo ak by odsúdili syna, s tým by odsúdili aj samotného otca. Mladší syn, keď sa stretáva so svojím otcom, reaguje týmito slovami. Syn mu, čiže otcovi, povedal: Otče, zhrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Príjmi ma za jedného zo svojich nádenníkov. Ale otec povedal svojim sluhom: Rýchlo prineste najlepšie šaty a oblečte ho. A tak ďalej. Všimnime si teraz v tejto chvíli dve slova. Syn žiada otca, aby mohol byť nádenníkom. Ale otec povedal svojim sluhom: Rýchlo prineste najlepšie šaty a oblečte ho. Dve slova. Nádenník a sluha. Je medzi týmito slovami nejaký rozdiel? My máme pocit, že nie. A ak áno, tak ten rozdiel je minimálny a zanedbateľný. Nie je to tak. Medzi týmito dvomi slovami je veľký a podstatný rozdiel, ktorý nám odhaluje gréčtina. Ten stav, ktorý sme my v slovenčine preložili slovom nádenník, gréčtina vyjadruje slovom mystios, čo by malo byť správne preložené ako sluha. A ten stav, ktorý my v slovenčine prekladáme ako sluha, je v gréčtine vyjadrený slovom dulos, čo doslova znamená otrok. Aby sme sa zdá vyhli tomuto tvrdému slovu otrok, preto slovenčina zvolila slova nádenník a sluha. Ale v skutočnosti ide o sluhu a otroka. Otec teda disponuje otrokmi. Ale mladší syn sa nechce stať otrokom. On žiada o to, aby sa mohol stať, ak použijeme slovenský preklad, nádenníkom, alebo teda podľa gréčtiny, aby sa mohol stať sluhom. V našom vnímaní je otrok oveľa nižšie ako sluha. Ale ono to tak nie je. Ono je to presne naopak. Otrok totižto je oveľa bližšie rodine ako sluha. Otrok má oveľa väčší podiel na živote rodiny ako sluha. Otrok je oveľa viac členom rodiny ako sluha. Prečo? Keď otrok skončí prácu, ktorá je určená na ten ktorý deň, otrok zostáva bývať v dome. Otrok zostáva bývať s rodinou. Teda má účasť na živote tejto rodiny. To všetko, čo sa odohráva v rodine, to nejakým spôsobom vplýva aj na život otroka. Preto
Môžeme povedať, že otrok istým spôsobom má účasť na živote rodiny. Aká atmosféra vládne v rodine, akým rytmom života sa ten život odvíja v rodine, tak isto žije aj otrok. Sluha? Sluha, ktorý keď skončí prácu určenú na ten, ktorý deň, dostane svoju mzdu, svoje peniaze, ktoré si zoberie a ide z domu preč. Žije si svojím vlastným životom. A to, čo sa deje ďalej v rodine, ho jednak nezaujíma a jednak nemá na jeho život absolútne žiaden vplyv. Ak by som chcel tento rozdiel vyjadriť slovami dnešnej modernej doby, ktoré sú nám azda bližšie, tak by som povedal, že sluha to je sezónny brigádnik, ktorý príde do firmy na sezónu, možno na pár týždňov, odrobí si svoje, dostane svoju mzdu a zvyšok roka si žije svoj život a už ho nezaujíma, ako firma prosperuje ďalej. Otrok, povedal by som, je dnes človek, ktorý má platnú pracovnú zmluvu, denne chodí do práce a tak mu oveľa viac záleží na tom, akým vývojom sa uberá firma, v ktorej pracuje. Ešte raz. Mladší syn nechce byť otrokom. Chce byť nádeníkom, čiže žiada o ten status, v ktorom by bol otcovi ešte viac vzdialený, ako keby sa stal jeho otrokom. Mladší syn zrejme ani nedúfal, že by mohol dostať od otca viac, že by sa mohol stať opäť synom. Ale otec robí z mladšieho syna opäť syna tým, že mu dáva nové rúcho, dáva mu prsten na ruku, dáva mu obuv na nohy. Týmto navonok vyjadruje, že tento syn zaujíma staronový status, status syna. Nebude nádeníkom, nebude sluhom, bude i naďalej môjim synom. Tak je to aj dnes. Drahý oblek, zlatý prsteň a značkové topánky vyjadrujú určitý spoločenský status človeka, ktorý má na sebe oblečené obuté tieto atribúty. Teda mladší syn sa stáva synom. Nie je to všetko, čo dal otec mladšiemu synovi. Dal zabiť vykrmené tela, usporiadal veľkú hostinu, slávnosť, hudba, tanec. A práve v tejto chvíli sa objavuje na scéne starší syn. Vracia sa z pola, vracia sa z práce, naspäť domov, počuje hudbu, všimne si tanec, zavolá si jedného zo svojich sluhov a pýta sa, čo sa deje. Keď dostáva vysvetlenie, tak sa nahnevá a odmietol vstúpiť do domu otca. Všimnime si, aký paradox. Doteraz to bol mladší syn, ktorý bol mimo domu otca a starší syn bol vo vnútri a býval v dome. Teraz sa situácia mení. Mladší syn je v dome vo vnútri, býva s otcom. Starší syn zostáva vonku, mimo domu otca. Tak ako otec vyšiel za mladším synom, aby sa s ním zmieril, tak teraz je to otec, ktorý znova vychádza z domu von za starším synom, aby sa zmieril aj s týmto synom, respektíve, aby sa starší syn mohol zmieriť so svojím otcom. Tak ako predtým otec musí aj mladšieho syna presviečať o svojej láske, tak teraz musí otec presviečať o svojom milujúcom srdci aj staršieho syna. Je to veľmi dojímavý moment, ktorý nastáva v celom podobenstve. Otec sa teší, prežíva radosť, konečne je rodina pokope, konečne sú všetky vzťahy obnovené. Tam, kde obnovil jednotu, tam sa raduje a odrazu zistí, že na inom mieste vo svojej rodine nastáva rozdelenie. Čo teda vyčíta starší syn svojmu otcovi? Už toľko rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvoj príkaz. A mne si nikdy nedal ani kozliatko, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. V tejto chvíli prichádzame k jadru celého podobenstva. V týchto slovách, ktoré povedal starší syn, nachádzame kľúč, ktorým odomkneme zmysel podobenstva o marnotratnom synovi. Mladší syn sa odcudzil svojmu otcovi. Vyjadril to navonok aj tým, že odišiel z domu svojho otca.
Starší syn síce nikdy z domu neodišiel, býva u svojho otca, ale jeho odsudzenie voči otcovi v jeho vnútri je rovnaké, aké bolo aj v prípade mladšieho syna. Tento starší syn sa totižto necíti byť synom. Necíti sa byť ani otrokom. Cíti sa byť tým nádenníkom, keď hovorí, nikdy som neprestúpil tvoj príkaz. Vždy poslúcha otca, každý jeden jeho príkaz. Vždy pracuje poctivo v dome, ale nepracuje pre otcovú radosť, pre jeho dobro, pre dobro celého spoločenstva. Pracuje preto a dodržiava otcové príkazy preto, aby tým niečo získal ako nádenník, nie peniaze, ale chce si týmto získať, kúpiť otcovú lásku, otcovú priazeň. On, tento starší syn, nepochopil, že otec ho miluje preto, lebo je synom. On si zakladá na svojej dokonalosti, na tom, že nikdy neprestúpil žiaden príkaz, na tom, že poctivo pracuje každý deň pre otca, tak ako si to otec želá. A myslí si, že táto dokonalosť zaslúži si otcovú lásku, priazeň a pozornosť. Čiže aj tento starší syn sa necíti byť synom. Preto vznikol tento problém. Preto odmieta vstúpiť do domu svojho otca. Všimnime si túto skutočnosť aj na základe toho, ako sa v jednotlivých rozhovoroch používajú oslovenia, ako sú pomenované jednotlivé rodinné vzťahy. Najskôr starší syn. Všimnime si, že starší syn nikdy neoslovil otca slovom otec. A keď hovorí o svojom mladšom bratovi, nehovorí o bratovi, ale povie tento tvoj syn. Týmito slovami jasne naznačuje, ja nemám otca, necíti sa byť synom. Ja nemám brata, necíti sa byť bratom. Nevytvoril si prirodzené rodinné zväzky, pretože je sebecký, je zahladený sám do seba, pretože si zakladá na svojej dokonalosti. Preto sa necíti byť otcom, preto sa necíti byť synom a bratom, vnútorne takisto nebýva v dome otca. Všimnime si otca. Otec používa oslovenie syn môj. Dokonca trošku iné oslovenie, pretože po grécky teknon neznamená syn, ale doslova znamená moje dieťa. To je ešte osobnejšie, jemnejšie oslovenie. Ty si moje dieťa. Všetko, čo mám ja, je tvoje. Preto nemusíš žiariť na svojho mladšieho brata. A keď hovorí o tomto mladšom bratovi, staršieho syna, tak otec používa oslovenie brat. Tento tvoj brat sa vrátil. Nakoniec pripomeňme si ešte raz to dôležité. Adresátmi tohto podobenstva sú farizeji a zákonníci. V tomto podobenstve ich reprezentuje starší syn. Prečo im pán Ježiš povedal toto podobenstvo? Ešte raz, nehovorí ho hriešnikom, aby sa nebali vrátiť k otcovi. To je mylná interpretácia. Pán Ježiš teda hovorí toto podobenstvo farizejom a zákonníkom, aby ich ubezpečil, že hoci otec miluje aj mladšieho syna, to znamená hriešnikov, mýtnikov, neviestky a tak ďalej, to neznamená, že nemiluje staršieho syna. Miluje ho rovnakou láskou. To znamená, že starší syn, to znamená izraelský národ, synovia izraelského národa nie sú vôbec ukrátení o Božiu lásku. Nie sú odsunutí teraz na druhú kolaj. A práve týmto podobenstvom im chce Ježiš povedať o tejto láske a chce ich pozvať k tomu, aby tak ako mladší syn mal otvorené srdce pre otcovú lásku a prijal túto otcovú lásku, aby aj starší syn nemal zatvrdnuté kamenné srdce, ale aby sa otvoril pre ponúkanú Božiu lásku, ktorá sa zjavuje Božom synovi, Mesiášovi, Ježišovi Kristovi. Všetkým nám, drahí bratia a sestry, prajem pokojnú a požehnanú štvrtú pôstnu nedeľu.